Vážení diváci, vítame vás pri ďalšej časti seriálu Obete systému, tentoraz hosťom pánom Františkom Tankom, ktorý je predseda občianskeho združenia Únia Rómov na Slovensku a s kandidátom na prezidenta doktorom Štefanom Harabinom. Vítajte. Dobrý deň, pozdravujem. Pán Tanko, vaše občianske združenie podalo trestné oznámenie na Igora Matoviča za podozrenie zo zneužitia alebo z volebnej korupcie pri voľbách, keď sľuboval Rómom 500-eurový príspevok. Môžete nám k tomu niečo viac povedať? No, takže naše občianske združenie Únia Rómov na Slovensku podalo v decembri minulého roka na krajskej prokuratúre v Prešove podozrenia skupovania z manipulácie rómskeho voliča, aby strana pána Matoviča sa dostala do parlamentu. Bolo to verejne aj prezentované v médiách, takmer celé Slovensko mu na to naletelo. No ale tu je problém ten, že naozaj Matovičovci využili aj Polákovcov, pretože Polákovci sú z východného Slovenska, kde žije najväčšia naša rómska komunita. A samozrejme verejne deklarovali, ak nás budete voliť, tak dostanete 500 eur. Ak sa dostaneme do parlamentu alebo do vlády, tak vám dáme 500 eur. Môj osobný názor je taký, že Igor Matovič to mal veľmi perfektne prešpekulované, pretože ak by sa opäť stal premiérom tejto krajiny, čo nás Boh chráni od neho, tak zrejme ja som z toho všetkého pochopil to, že by to dal normálne ako zákon a že by to prešlo zákonom a že by sa to teda vyplatilo zo štátneho rozpočtu. No ale toto je úplne fakt, že za éry 30 rokov ani jeden politik takto neovplyvnil Rómov a neuklamal aj chudobných Rómov, hlavne na území Slovenskej republiky. No a samozrejme do parlamentu sa dostal, chvála pánu Bohu je v opozícii a nemá žiadne možnosti navrhovať a rušiť nejaké zákony, pretože za posledných 3,5 roka pán Matovič nevenoval dostatočnú pozornosť rómskej komunite na Slovensku, hoci mal na to páky, bol predseda vlády niekoľko mesiacov. Totálne sa vykašľal na tých Rómov, ktorí ho naozaj volili. Proste ich pobláznil svojimi slovami. Ale najväčšia hrozba pre Slovensko je Matovič a Polákovci, pretože naozaj tá sila, ktorá tých 110%, čo ich volilo, sa opäť nechalo sklamať. Musím povedať to, že veľa chudobných ľudí sa zadlžilo, pretože uverili týmto klamstvom. Že dostanú tých 500 eur. No, musím povedať aj to, že nielen Rómovia jeho volili, ale volili ho aj ľudia z majority. Pán Harabin, aký je váš právny názor na tieto predvolebné sľuby Igora Matoviča? Tak ťažko hovoriť o nejakých predvolebných sľuboch, intenciách obsahu toto, čo pán Tanko teda povedal. Skôr by som to charakterizoval ako podvodné konanie. No a preto ja teraz neviem, pán Tanko, jaká je situácia v tejto spojitosti, hej, pretože trestné oznámenie bolo podané. Bolo medzi Rómami a Matovičom aj nejaké iné osobné rokovania alebo podpísané určité, čo ja viem, aj písomne doklady na realizáciu tých sľubov, ktoré teda verejne vieme, že takto bolo, a či tam došlo aj k niečomu detailnejšiemu, konkrétnemu. Viete, pán doktor, na Slovensku je strašne veľa občianskych združení rómskych, ale aj nerómskych, ktorí bazírujú na projektoch. Hej? Pretože ani jedno občianske združenie nepodalo trestné oznámenie tak ako my. Pretože musím povedať to, že my sme vychádzali z reálnych dôkazov, čo je samozrejme to, že sa prezentovali v mass médiách. Hej. To znamená, že chodili po tých mestách, po tých osadách, rozdávali knižky, hej, Petra Poláka, rómska kuchyňa, potom im tam varili kávu a tak ďalej.
Čo presne bolo, to nevieme ozaj. Ale výsledok ukázal to, že tí ľudia ich volili. Hej? Ale za čo ich volili? No my sme mali podozrenie z toho, že oni tam skupčili z hlasov. Ja netvrdím to, že oni kupovali hlasy, ale máme dôvodné podozrenie, že sa to dialo v tých osadách. Čiže je to veľmi momentálne sme podali to trestné oznámenie v Prešove na krajskej prokuratúre. Za 2 týždne Polákovci zase podali trestné oznámenie na Úniu Rómov na Slovensku za ohováranie. Len čas ukáže, ako sa to všetko vyvinie a kto bude za to trestnoprávne zodpovedný. Hej. Namiesto toho, aby Polák pomáhal ľuďom, napísal knihu o Varuni, hej, čo absolútne nikoho nezaujíma. Tu napíše jeden poslanec Európskeho parlamentu knihu o Varení, ale z druhej strany tam jeho národ. Hej, jeho robí čo, ako Romovia nevedia variť, alebo čo? Ja len dopoviem. Jeho romský národ trpí nedostatkom vody, nedostatkom elektriky, nedostatkom práce a vzdelania. Mysleli sme si všetci, že keď vstúpi europoslanec Peter Polák, mladší aj starší, že pomôže tým Romom. Možno, že pomohli tým svojim. Hej, čisto len svojim, ktorým odklepli nejaké tie projekty, aby mali z toho žiť. Ale chudobní Rómovia zatiaľ zmenu necítia. To vaše trestné oznámenie na vás za ohováranie, tam ste už absolvoval aj nejaký výsluh? Áno, bol som aj s pánom vyšetrovateľom, bol som aj s pánom Rybárom, s advokátom, boli sme na výsluchu, bola príjemná vyšetrovateľka, kde sme to všetko podali, tak uvidíme, čo z toho bude. Musíme počkať na záver vyšetrovania, či budem obvinený alebo nie za ohováranie. Hej, vlastne vy ste argumentoval s tým, že máte iba podozrenie, že nemáte dôkazy. Takže podozrenie môže mať každý a nemôže byť za to obvinený z ohovárania. Pozrite sa, každý občan tejto krajiny môže podať trestné oznámenia zo zákona, ho polícia musí prijať a prešetriť. Čo sa týka Petra Poláka. Mňa teda v tejto spojitosti zaujíma to, či keď hovoríte trestné oznámenie na vás podané, tam už ste boli na výsluchu. Pokiaľ ide o trestné oznámenie vo vzťahu k podvodu, tam máte aké informácie? Prokuratúra oznámila niečo, či postúpila príslušnému orgánu, či teda máte informácie, že vami uvádzaní ako svedkovia prípadne boli vypočúvaní, ako poškodení, či tam sa koná v tejto veci? Máte informáciu? Svedko, viete, u Rómov je to veľmi ťažké, pretože ak dojde k výsluchu, tak oni proste nebudú vypovedať, pretože rómska komunita žije na jednej kope. Ak by bol nejaký problém, tak oni sa proste boja, nebudú vypovedať, proste nebudú, nechcú mať... Čiže majú strach. Áno, majú strach, nechcú vypovedať, aby si neprivodili ďalšie problémy. Takže hej, čakáme na výsledok. No ale dobre, to je jedna rovina, ale predsa len, či boli vôbec predvolaní, ja chcem teda vedieť, či sa koná o tomto trestnom oznámení, lebo... Jedna je vec výpoveď, hej, druhá vec sú aj iné dôkazy, ktoré ste spomínali. Keď sa tu robili projekty na varenie, hej, tak tam išli peniaze evidentne podvodom, pretože Romovia variť vedia a tie peniaze, ktoré cez úrad splnomocnenca idú, tie mali byť dané na reálne projekty, ako ste povedali. Voda, elektrika a v tomto smere pomoc. Keď išli na nejakú brožulku, hej, tak to zjavne nie je pomoc. A to už naplňa konanie, ktoré by mohlo byť posudzované ako podvod, pretože kniha o varení predsa nemôže pomôcť riešiť sociálne ťažkú situáciu Rómov. Pán doktor, ja netvrdím, že Peter Polák dostal peniaze z eurofondov na napísanie tejto knihy. Ja som to uvedol ako príklad, že namiesto toho, aby pomáhal týmto ľuďom, ktorí mu dali dôveru, aby sa dostal aj do Europarlamentu, namiesto toho, aby im pomohol, tak písal knihu o varení. Hej. Tu nikoho nezaujíma kniha o varení, pretože toto, čo on urobil, to bolo len jedno veľké show, hej? Čiže predstavil tú svoju knihu a na svoju vlastnú rómskú krv zabudol. Treba si uvedomiť jednu vec a to je to, že Rómovia sú naozaj
ľudia, ktorí potrebujú pomoc. Hej. My máme práva, ale máme aj povinnosti. A jedna z našich povinností je to, dať svojim deťom maximálne vzdelanie a žiť na úrovni, ako žije majorita. Ale nakoľko rómsky národ už od 60. a 50. rokov bol vytlačený na okraj tejto spoločnosti, tak nemajú šancu tí ľudia. Viete, tu každý kričí, že tej práce je dosť, ale čo keď tí ľudia sú nevzdelaní? Hej? Veď si zoberme za posledných 20-30 rokov, Rómovia tiež prispeli k tomu, aby tento štát fungoval. Hej? Či to bolo v oblasti stavebníctva, kováctva, vzdelania a tak ďalej. A my máme medzi sebou ľudí, ktorí sú vzdelaní, majú tituly ako vy. Hej? V súčasnosti prebieha intenzívna kampaň na post prezidenta Slovenskej republiky. Je 11 kandidátov, hej. Musím povedať jednu vec, a to je to, že každý sa snaží dostať do prezidentského paláca. Ale len minulosť odhalila to, že bývalí prezidenti nejavili záujem o rómsku národnostnú menšinu. Hej. Proste prišli, povedali, ľudia im uverili a proste ten výsledok je taký za 4,5 roka, že nikto verejne sa nezastá Rómov. Hej. Pretože tej tu nejde o Rómov, tu ide o celú spoločnosť. Hej. Zoberme si to, že aj Rómovia chcú byť ekonomicky, aby ekonomicky prispievali do štátneho rozpočtu. Hej. Z jednej strany tu im štát dáva sociálne dávky a z druhej strany im kričí, že nerobte. Hej. Komu toto vlastne vyhovuje? Hej. Vyhovuje to len ľuďom, ktorí bazírujú na eurofondoch, na peniazoch, ktoré sú určené na pomoc chudobným, zaostalým a nezamestnaným ľuďom. Ale vidíte, ani jedna vláda, ani jeden predseda vlády, hej, nepovedal, dobre, tak máme možno 4 roky tým ľuďom pomôcť, nejde to zo dňa na deň, ale krok po kroku poďme vysporiadať pozemky, poďme vysporiadať to, poďme to, si predstavte, že keď bol Igor Matovič predseda vlády, tam vehementne kričal, že my vás mafii nepredáme, hej, a pritom on je sám mafián, pretože zneužil ľudí, zneužil ľudí. Tu nikto nevie pochopiť tú chudobu tých ľudí, ktorí žijú v osadách. Lebo je veľký rozdiel medzi Rómami, ktorí žijú v osadách, a je veľký rozdiel, ktorí žijú v mestách. Hej. Tí, čo žijú v mestách a tu na západnom Slovensku, majú väčšiu šancu zamestnanosti. Hej. Ja poznám firmy, kde robí 200 Rómov. A keby tí Rómovia nenastúpili do roboty, tak dneska z Bratislavy neodíde ani jeden balík. Pretože tu nemôžeme hádzať všetkých Rómov do jedného vreca. Vy ako kandidát, je 11 záujemcov o post prezidenta Slovenskej republiky. Môžem povedať iba to jedno, že vy jediní ste navštívili Rómov, hej, a môžem povedať aj to, že máte cit k nám, hej. Ja som ešte nevidel pre kandidáta, ktorý verejne sa akože bude obhajovať Rómov, hej. My sme sa stretli už viackrát, vy sám ste povedali, ak vám ľudia dajú dôveru, čo dúfam, že vám dajú, že si zriadite poradný orgán s menším, hej. Pretože možno, že vy budete ten jediný kandidát, ktorý keď bude problém tam, tak z postu prezidenta Slovenskej republiky, ja viem, že prezident nemá nejaké právomoci, ale budete môcť ako prezident Slovenskej republiky pomáhať týmto ľuďom. Či je to prostredníctvom nadácií, vášho názoru a tak ďalej. Ak sa stanete prezidentom Slovenskej republiky, máte rozviazané ruky a máte možnosť pomôcť ľuďom. Toto, čo rozprávate, skutočne je nesporne pravda. A to je aj celospoločenský problém, že tu de facto nie je vízia do budúcnosti. Nemáš vízia do budúcnosti, ale aj z pohľadu samotnej Európskej únie, ktorá pristúpila po roku, ale keď sme tam vstúpili, ale aj po roku 90, vôbec na koncepciu, rátame s vysokou nezamestnanosťou, hej, čiže to je systémovo-režimový problém a budeme ľuďom dávať dávky. Nemáme povinnosť pracovať, hej, nie je tu povinnosť zodpovedať sa za konanie a v rámci toho potom štát nemá ani ekonomickú koncepciu, víziu 10, 15, 20 rokov a v rámci celkovej koncepcie vývoja spoločnosti potom nie je ani koncepcia na riešenie rómskej problematiky. Skutočne, a to je
To je problém, ktorým sa skutočne musí vláda vážne zaoberať. A keď nevyriešime otázku vzdelanosti, niekedy bol aj postih aj rómskych občanov, ktorí napríklad neposielali deti do školy. Hej, to je hej, ohrozovanie mravnej výchovy mládeže. Koncepcia bola v tom, že nedávali sa prídavky na deti, keď deti nechodili do školy. Čiže tu v úradu prezidenta samozrejme aj pri poverovaní zostavení novej vlády budem skutočne apelovať na vládu, že ako má programové vyhlásenie v otázke, či chce vôbec v programovom vyhlásení riešiť otázku rómskej problematiky. Skutočne z pohľadu vzdelanosti, hej, aký systém, aby tá vzdelanosť reálne sa u detí zvýšila. A zamestnanosť je prvá vec, lebo nemožno hovoriť, že by, a to viem zo svojej skúsenosti, že by Romovia nechceli robiť, lebo ja som Tatranec a ja tu v Lužnej som stretol kopu Romov z Ranovnice, ktorí ma oslovili a hovorí ma, vy tu čo robíte? Tak ako nemáme tam robotu, prišli sme tu. Čiže Romovia chcú robiť, to vôbec nie je pravda, hej, lebo tu sa vytvára hej, taký nejaký model konfrontačný, antagonistický, hej, dávame len na Romov peniaze, hej, nič nechcú robiť, len požierajú dávky. Ale to nie je vina vôbec Romov, lebo hej, Romovia, jak ste hovorili, sú dobrí remeselníci, kováči a tak ďalej, hej, aj iné profesie. Čiže keď nebude celková koncepcia štátu, hej, exekutívy, ale hovorím s časovým horizontom 10-15 rokov, nie že príde jedna vláda, zruší program predchádzajúcej vlády a tá zase zruší, ale to je aj v iných oblastiach. Toto je aj v iných oblastiach. Čiže ako v úrade prezidenta skutočne, hej, urobím si poradný orgán, hej, na menšiny a v rámci toho ešte si urobím aj určité kolegium hej, z romských aktivistov, ako osobitne, aby, lebo my vieme aj to, že napríklad z eurofondov išlo, po vstupe do EÚ prišlo nejakých 5 miliard eur. Kde sú tie peniaze? Kniha na varenie? Toto sú tie použité peniaze? No a toto treba kontrolovať. Nie, že tu niekto ordinuje s tými peniazmi, ale nezodpovedá sa, nesklada účty nikomu. Hej. Čo sa týka splnomocnenca vlády pre rómske komunity Petra Poláka, vyjadril ste s ním určitú nespokojnosť. Ako sa pozeráte na to, ako sa správal počas pandémie, že uzavrel demonstratívne niektoré osady, kde sa potom doslova tlačili ľudia do testovania, do očkovania a mediálne to prezentovali. Bolo to správne podľa vás? Treba povedať jednu vec, že v tom čase nebol splnomocnenec vlády Peter Polák, ale bola tuším, že pani Bučková. A pani Bučková robila to, čo jej chorý človek, takzvaný psychicky chorý človek, pán Matovič nariadil. Hej. Ja chápem to, že štát sa musí brániť, hej, aby sa tie choroby, teda, alebo ten COVID nerozniesol. Ale toto podľa mňa, mne je veľmi ľúto, že naozaj odišlo strašne veľa ľudí z tohoto sveta, hej, pretože aj vďaka politikom, ako bol Matovič a spol, zomralo veľa ľudí. Zanedbanie zdravotnej starostlivosti. Je absolútne nepriateľné, aby štát segregoval Rómov a uzatváral a obmedzoval im obmedzoval na osobnej slobode. Musím povedať to, že za éry pána Matoviča sa dosť pokazilo. Dosť sa pokazilo, pretože Matovič by mal aj tie, čo nakúpil tie vakcíny, tie sputníky z Ruska, tak by mal zaplatiť zo svojich vlastných zdrojov. Mal by uhradiť štátu vzniknutú škodu, pretože tie z dostupných verejných informácií tie vakcíny sú po záruke a zrejme sa budú musieť zlikvidovať. Aj. Čo mňa najviac štve je to, že aj keď som videl Matoviča, tak ako fakt som myslel, že super človek, akože ide tvrdo a nekompromisne po veciach, ktoré ho hnevajú. Hej. Ale mňa čo najviac nahnevalo je to, že naozaj robil, že teda ľuďom bral tie testy z nosa a tak ďalej. Namiesto toho, aby pán Matovič a Polák sa zaujímali o svojich voličov
a o dôchodcov, kde tu ešte opäť vznikli nové farmaceutické firmy, ktoré sú, s prepáčením za výraz, finanční žraloci. Veď si zoberme to, že ak Matovič získal strašne veľa finančných prostriedkov, bolo to tuším, že 12 alebo 13 eur za jeden hlas voličský, dostal kopec peňazí, proste neprijal zákon to, regulácia cien na doplatkoch, hej, na za lieky, hej. Si zoberte, že idete do lekárne a teraz zaplatíte, ja neviem, za Nurofen 7 až 8 eur. Ale pritom výroba toho lieku je možno 1-2 eur, hej. A toto ako mňa, ako občana tejto krajiny, nesmierne štve, hej. Pretože ozaj, keď ten človek nemá peniaze, alebo si neplatí zdravotné odvody, tak proste je stratený, hej. Je stratený. A ja sa preto verejne pýtam, akú má hodnotu život občana Slovenskej republiky pre tento štát. Hej, aký to má? Tu všetci plačeme, že zdravotníctvo je na kolenách, sociálka je na kolenách, to je na kolenách, toto. A ja sa vrátim k slovám pána Harabína, že kde sú tie peniaze. Treba si uvedomiť tri základné veci, a to je to, že ak by Brusel neposielal peniaze sem na Rómov, tak tí ľudia, ktorí robia projekty, by sa už nemohli voziť na drahých autách, nemohli by si dovoliť drahé domy, hej, a reálne tie projekty vedú k ničomu. Pretože Romovia nepotrebujú projekty, oni potrebujú prácu. A tu štát spravil dve základné chyby. A to je to, že zrušil základnú vojenskú službu a povinnú prácu. Pretože ak by povinne každý niekto pracoval, aj v osadách by vymizla úžera, pretože v osadách je to tak, požičiam vám 100, na budúci mesiac vrátite 200, hej? Koľko úžerníkov bolo za to zavretých? Ani jeden. Pýtam sa verejne, kto za nimi drží ochrannú ruku? Ja vám poviem presne kto. Sú to ľudia, ktorí dlhodobo spolupracujú s úžerníkmi a keď dojde deň D, voľby, tak ich vtedy oslovia, hej? Čiže to je taký barterov obchod, ako sa tomu hovorí, že my ti pomôžeme, dáme ti ochrannú ruku, ale keď my budeme potrebovať niečo, no tak budeš nám ty pomáhať. Tu musím potvrdiť opäť slova pána Harabína, že naozaj tie peniaze, ktoré, a málo kto o tom ozaj hovorí v médiách, tak ako doktor Harabín, čo verejne deklaruje, že tie peniaze kde sú? Hej, kde sú? Treba povedať verejnosti to, že viete, veľa ľudí nadáva na Rómov, hej. Ja chápem, veď sme ľudia, aj každý robí v živote chyby, hej. Ale myslím si, že jediný akceptovaný kandidát, ktorý je pre nás, ja hovorím za naše občianske združenie na post prezidenta Slovenskej republiky, je doktor Harabín. Pretože on je úprimný človek, hej. Ja som videl aj ten výstup, keď ho nechceli pustiť na Slavín, hej, a normálne išiel tvrdo nekompromisne a krásne to povedal. Takže na Ukrajine sú banderovci, gestapáci, a krásne to povedal. Ja držím palce pánovi Harabinovi, aby naozaj sa dostal do toho druhého kola, aby Slovensko malo novú tvár skúsenú, pretože Slovenská republika, občania tejto krajiny sú ľahko manipulovateľní. Je ľahko manipulovateľní. Tí ľudia vychádzajú z reálnych tém, a to sú samozrejme tie prieskumy a tak ďalej a tak ďalej. Ale história, politika hovorí sama za seba. Takže vy ste si stavil v tom typovaní na pána Harabina? Lebo počul som, že až 300 tisíc ľudí si stavil. Ja som včera pozeral médiá, áno, vyše 300 tisíc eur stavili ľudia na doktora Harabina. A ja pevne verím, že Slovensko bude mať novú tvár skúseného človeka, ktorý je hlavne má veľmi bohaté skúsenosti so zákonom. On pravdu hovorí, hej. Sa toho človek nemôže odsudzovať, hej, pretože pán Harabín dáva nádej Slovenskej republike a hlavne slovenským občanom, aby tu prišla zmena. Hej. To je pre občanov tejto krajiny veľmi dôležité, aby človeka, ktorého nepustili na Slavín, aby položil kvety, je žiaľ dosť smutné. Pán Harabín, chcete k tomu niečo? Ja sa vrátim skutočne tej otázke, lebo tu sa dostávame k problému a k jadru problému. Peniazy je dosť aj na vzdelávací proces, aj na projekty viažúce sa k zvyšenosti, aby tí Romovia, ktorí chcú robiť, dostali robotu. Ale peniaze nemôžu ísť, nemôžu a nesmú ísť
na migrantov, hej, 22 tisíc na jedného neprijatého migranta, my máme platiť. Pokuta. To v tomto som kritický vo vzťahu aj tejto vláde. Sice odmietla prijímať migrantov, ale nezavetovala to, že za jedného neprijatého máme platiť 22 tisíc. Teda môžeme potom spočítať, lebo tu ide o konkrétne veci. Alebo peniaze, akože všetci tvrdia, peniaze máme dávať humanitárne na Ukrajinu. Prečo? Za čo? My máme dosť problémov svojich. Ej, ľudia žijú na hranici sociálnej biedy, chudoby, 300-400 eurové dôchodky, to sa viaže aj k romskej komunite, čo povedal pán Tanko, že si Romovia nemôžu ani kúpiť lieky, jednak, že sú drahé, ale jednak, že je nízka úroveň sociálneho pokrytia cez dôchodky. No prečo my tieto peniaze práve nedáme na takéto projekty, ale konkrétne koncepčné projekty, ktoré budú tak analyticky spracované, že neskončia len v polohe, lebo toto viem, lebo ako minister spravodlivosti som bol tiež v polohe, že eurofondy, a pritom keď som zistil určitú konkrétnu sumu, hej, teraz vychádzajme, najmä tomu 100 tisíc, hej, tak z toho 80-10 išlo na výlety, kurzy úradníkov, byrokratov, či z Európskej únie, či našich. A konkrétna výslednica napríklad na rýchlosť súdneho konania bola 20 tisíc. No tak som ich všetkých poslal, viete kde. Asi tak. Takže toto má absolútne pravdu, pán Tanko. Čiže si zoberte, koľko peňaz. My máme, všetci povedia, že ako, ja som ako antihumánny, lebo nechcem pomáhať Ukrajincom. Tak ako určite, že nie, lebo nechcem, aby bola vojna, aby pokračovalo zabíjanie Slovanov a peniaze na humanitárnu, keď hovoria, ale humanitárna sa vždy viaže na výslednicu tých peňazí, ktoré boli dané na zabíjanie. Čiže to sú spojené nádoby, ale veď ako peniaze na humanitárnu nech dávajú ukrajinskí oligarchovia, veď sa tu vyvážajú na takých luxusných autách, ako tí, čo realizovali eurofondy. No a keď spočítame, a samozrejme, že tieto projekty, ktoré sú na zámene, musia byť robené v kooperácii s Romami a s tými aktivistami, ktorí sú priamo tam v týchto osadách, a títo vedia, čo pomôže. Keby Polak sa išiel radiť s ľuďmi, ktorých sa tieto problémy dotýkajú, tak by mu povedali, kniha na varenie nám je na nič. Tu treba zaviesť vodovod v tej a v tej osade. Ak dovolíte, pán doktor, Peter Polak vie veľmi dobre, aká je situácia za posledných 30 rokov. On to veľmi dobre vie. Len problém je v tom ten, že tu už bolo strašne veľa pokusov na ľuďoch, viete. Ale treba, no však aj tie posledné, čo ste hovorili, však toto boli mengelovské pokusy na ľuďoch s pajchľovaním a očkovaním. Treba krajiny pravdu, a to je to, že strana, ktorá prišla s návrhom IP karty, tak si požičala na úkor občanov tejto krajiny 11 miliónov eur. Hej, a išlo to dostratené, hej. Čiže ja sa teraz verejne pýtam. Tak treba sa pýtať Žilinku. Žilinku sa treba pýtať, veď to sú peniaze evidentne rozkradnuté podvodom a tak ďalej. A tu za tým sú konkrétni páchatelia. Ja vám poviem, že veľa ľudí z majority zbohatlo na úkor chudobných Rómov. Či je to proste v tých eurofondoch, všelijakých kurzoch a tak ďalej. Ešte raz opakujem. Slovenská republika. Ani jeden predseda vlády, ani jedna vláda drží tento problém pod pokličkou. A neriešia, presne. Posúvajú. Viete, najväčšie zlo robia média. Pretože keď sa niekde niečo stane, tak ten redaktor tam príde, dá im 20-30 eur, nahovorí ich. Ja vám uvediem príklad. V jednej nemenovanej obci bola zahraničná firma, kde sa strácali veci, hej. Teraz prišiel redaktor nemenovanej televízie, dal romským chlapcom po 10 eur, aby preskočili plot do tej výrobnej haly. Oni to nafilmovali a večer to pustili do éteru. Hej. Samozrejme, že sa dvihla vôľa nenávisti voči Rómom, keď jeden redaktor nemenovanej televízie toto pustil do éteru. Hej.
Tu nie je kontrola, ešte raz opakujem. Tu nie je kontrola nad eurofondami. Tu si každý robí eurofondy, tie peniaze dostane. Peniaze zneužije možno na minimum na to riešenie romskej problematiky. No a peniaze samozrejme vyučtujú ako v poriadku, všetko je. Ale ja opakujem ešte raz. Ak by naozaj sa nastavil ten systém povinnej práce, tak by Slovensko úplne inak vyzeralo. Pretože aj ten Róm, ktorý žije v Chatrči, kde keď prší vonku, tak prší aj na ňom. Hej, by sa zmenila. Tu Rómovia nepotrebujú milióny. Ozaj nepotrebujú. Potrebuje tri základné veci, a to je to vysporiadať pozemky, dať ľuďom nie peniaze, ale stavebný materiál vo forme mikropožičiek, aby si sami postavili domy. Na východnom Slovensku jedna organizácia, Človek v tísni, skúsila projekt, dala Rómom za určitých podmienok, im dala stavebný materiál, tí Rómovia si odkúpili pozemky a choďte sa pozrieť. Tam už neexistujú Chatrče. To je jedna modelová dedina, kde boli niekedy si Chatrče, nemali vodu, nemali nič. Tí ľudia sa proste snažia, postavili si tam normálne, moderné bývanie. Je to v poriadku. Čiže ide to. Ide. Len problém je... Musí byť vôľa. Tak, vôľa. Najväčší problém je to, že politici nedajú týmto ľuďom šancu. Ej. Tu sa dávajú peniaze na to. Poďme do obce Milpoš, čo je okres Sabinov. Tí ľudia žijú bez elektriky 30 rokov, bez vody. Kde by ste videli, aby v roku 2024 tí Rómovia, hoci nás všetci odsudzujú, hej, že sme cigáni, čierni a tak ďalej, aby vodu pili z potoka. Kde ste videli, aby keď dojde Róm za starostom, ktorý je z majority, aby im zabuchol dvere pred nosom. A hoci ho volili. Hej? Pretože naozaj je veľký problém. A myslím si, že úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky by aj chcel niečo urobiť pre tých Rómov, ale má zviazané ruky. Hej? Má totálne zviazané ruky. Pretože ak úrad splnomocnenca vlády by chcel začať riešiť vážne za 4 roky problém Rómov, tak sa posunieme. Veď to je hanba pre celý svet. Veď teraz tu pred niekoľkými rokmi boli poslanci, čo sedia v Európskej únii, boli v osadách, tí sa zrozili. A ja sa ešte čudujem, že Slovenskej republike nezastavili eurofondy. Hej, tu všetkým mám ide o peniaze. A kde je potom život ľudí? Hej, kde je vzdelanie? Ako môže byť Róm prospešný pre tento štát, keď štát ho takto udupáva? Povedzte mi. Povedzte si, pozrite sa prístup jednotlivých politikov k týmto ľuďom. Rómovia sú dobrí len, keď sú voľby komunálne, prezidentské, do parlamentu, eurovoľby. Ale myslím si, že už stačilo. A tento pán, ten sa neštítil prísť medzi Rómov. Ozaj, klobúk pred ním dole. Prišiel, povedal, ak môžem, pomôžem. Nič nesľúbil, ozaj nič. A preto si myslím, že si zaslúži veľkú šancu aj z nás Rómov. Tak to boli pekné slova na záver. Ja chcem povedať, že ako ja som s Romami vyrastal, my sme ako gazdovali, hej, čiže podsúvať tu nejakú výslednicu, že Róm je len človek, ktorý nastaví ruku, nechce robiť, je totálny blúd, pretože takto aj z našej majority sú ľudia, ktorí nechcú robiť, to je v každej skupine, ale my sme gazdovali a otec ako však s Romami jednoducho najímal ich na sezónne roboty. Perfektne odrobená robota, dohodnuté, zaplatené, nikdy žiaden konflikt, ani žiadna kolízia, ani kriminalita, ani nič. Hej? Keď je robota, hej, oni fakt chcú robiť. Hej? A robia poctivo. Tak to vám môžem povedať, že robia poctivo. Že dúfajme, že sa ten prístup politikov v budúcnosti zmení. Pán Tanko, ďakujem za rozhovor. Tak na tom, pokiaľ sa dostanem do úradu, tak ako to je to, hej, problémy sa odsúvajú. Nie je konkrétne riešenie, konkrétna vízia, konkrétna koncepcia a pôjdeme do tej dediny tam, kde je pozitívny príklad. Také to tu ide, no tak to musí ísť aj celoplošne. Ďakujem, pán Harabín. A divákom ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na ďalšie pokračovanie nášho seriálu. Dovidenia. Dovidenia.